Ak sa medveď približuje, pretože sa bráni, postupujte takto. Obranné správanie je skoro vždy dôsledok toho, že ste prekročili jeho osobný priestor, prekvapili ste ho, alebo dostali sa k nemu príliš blízko. Zriedka sa nič netušiaci medveď môže priblížiť k vám a je prekvapený. Medveď v obrane je znepokojený. Vstúpili ste do jeho osobného priestoru a považuje vás za hrozbu. Môže ustúpiť, alebo zostane na blízku, nervózny a neistý. Môže sa k vám priblížiť, alebo zaútočiť. Skúste vyzerať pokojne, stáť z očí v oči medveďovi, ktorý sa bráni, môže byť hrozným zážitkom, ale fyzický kontakt je zriedkavý. Na medveďa nekričte a ani do neho nič neháčte, týmto môžete vyprovokovať útok. Skúste vyzerať tak, že nie ste hrozbou. Pri náhlom stretnutí zblízka sa vyhnite pohľadu do očí šelmy. Pre zviera je to znak agresie. Prihovárajte sa medveďovi pokojným hlasom, toto môže upokojiť medveďa aj vás. Keď sa medveď nepohybuje smerom k vám, snažte sa opatrne vzdialiť, pričom ho stále pozorujte. Pamätajte si, prekročili ste hranice jeho osobného priestoru. Vzdialiť sa je najlepším riešením v tejto situácii. Keď ustúpite, obyčajne sa medveď upokojí. Ak sa medveď stále približuje k vám, zastaňte. Keď medveď zastane, pokúste sa znova vzdialiť.